Nič nie je horšie. Nemyslím si, že je vhodné vodiť zlodeja do hotela. Nie je toto celou podstatou charity a misky? Kde si bol? U Ivety na izbe, a? Ty to musíš zabraniť. Ona ťa má rada a on je strašná svinia. Ako žiarlivý východniar. Vivi, prepáč, ja fakt nemôžem. Ty si sa nedovolal. Nie. Hej, Stavros! Čo? Čo? Iveta. V nedeľu o 20:35 na Jojke.